Mamina také hovadiny rozpráva, hej. Také hovadiny rozpráva. No a nedávaj šivčičku do pusinky, keď sa rozprávame. Adu. Dualu. Hej, to sú veci. To sú mi veci. A čo mi ešte porozprávaš? Čo mi ešte porozprávaš? Hej, také as. Áno, tak robí a no, a čo mi ešte povieš? Hej, a čo ešte? No, zasmej sa, to je reálne super. Toto mi sa kamera trasie. Jaj, dieťa. Takéto veci nemôžeš si rozprávať, čaká, čo sa tak rozusmiala. No, nepapaj si ručičky. Nepapaj si ručičky. Nepapaj si ručičky, no čo? Ešte niečo porozprávaj, No, čo porozprávaš mi ešte? Ešte niečo, no, čo? Dua. Hej. Keby si odtiaľ to, jak som ja filmoval, spoza mojej hlavy nejako, nech ťa nevidí. No čo? Blbá, dua. Haló, Zlatko. Ešte mi niečo porozprávaj, to bolo také krásne, čo si mi rozprávala. Ešte niečo mi porozprávaj. Alebo sa ešte zasmeješ. Haló, Zlatík, haló. Čo ste, hasiči? Čo ste dělali? Že ste nám ten pivovárek zhořet nechali. Že ste nám ten pivovárek zhořet nechali. No čo? Čo? No, ideš hore? Ideš hopa? No poď, ukáž. Tak, ukáž, áno, výborne, držíme hlavičku, áno, jasné, duf. Ešte raz? No, tak budeme pani doktorka, že držíme hlavičku. Áno, paráda. Není o čom. No haló, Zlatko. A ešte takto budeme dvíhať teraz? No aha, a takto držíme hlavičku. No haló. Čo ste, hasiči? Čo ste dělali? Že ste nám ten pivovárek zhořet nechali. Už sme sa dovyprávali? Ešte niečo povedz. Ešte niečo povedz mi. Dua. No čo mi ešte porozprávaš? Už sa ti moc nechce, tak kúptam na teba. No haló. Žvatko. Čo tam je? Žirafka tam je? A tu má chvostík. No. Tu je modrý motýlik. A tu je žirafka. A tu má jedno očko, nožtek. Tu má nožičky, 4. Ty máš len 2 nožičky. A tu máš 2 nožičky.